Stala som si závislá na Vinted a idem vám ukázať veci, ktoré tam predávam a skutočný dôvod, prečo ich predávam. Prvá vec je tento svetrík z Beršky, myslím. A akože pekne je všetko, ale podľa mňa som totálne neodhadla svoju vekovú kategóriu. Príde mi to, že to je tak na 12 až, ja neviem, 18 maximálne ročné dievčatá. No a síce stará, chcela mladou byť, ale nie až tak. Ďalej tu máme túto North Face parku, ktorú som ešte aj bumpla, tak strašne ju chcem predať. Kupovala som si ju, keď som mala mental breakdown minulý rok v zime a bola som tehotná a potom tesne po pôrode a absolútne žiadna bunda mi nepasovala, ale už mi je veľká. Proste mala som ju asi raz, alebo zjedla som skoro ruky, dvakrát na sebe. Ďalej tu máme takúto blúzečku, ktorú som mala raz na sebe v obchode, doniesla som si ju domov a do Paríža, som si s ňou preletela, pretože kvôli tomu som si ju kupovala, neobliekla som si ju tam a doniesla som si ju naspäť domov a uvedomila som si tak pri pohľade na svoj šatník, že sa mi absolútne k ničomu nehodí. Pripadám si nej proste jak Markíza. Áno, presne tá Markíza. Ďalej tu máme takýto komplet zo Sinsei, ktorý vyzerá takto a jediný dôvod je, že mi je proste veľký. Tento Bershka opasok za 2 €, kúpil mi ho môj muž. Absolútne sa minul celému môjmu štýlu, takže Rovnako mi to kúpil môj muž a teraz, pozor, takéto čiapky nosí moja svokra. Inak, actually, možno, že to odtiaľ stiahnem, dám to mojej svokre. No, nie je zlý nápad. Bundička na cvičenie Gymshark, veľkosť L. Pri veľkám je už, mal som ju tiež asi raz, dvakrát. Tuto som si kúpila napríklad na behanie. A vidíte tieto vrecká, tuto? Kvôli tomu som si to kupovala, hovorím si, keď pôjdem behať, dám si do toho Airpody, nikdy som v nej nebola behať. A už mi je veľká. Ďalej tu máme tieto cargo jeans, ktoré sú mi opäť už veľké. Bohužiaľ, páči sa mi štýl, celé, jak to vyzerá, ale milujem, keď sa niečo predá z môjho Vinted. Milujem tú notifikáciu, vždycky čakajú, keď mi nejaká dojde. Rádke, že Ninčík je môj Vinted, keby ste sa chceli pozrieť, že vám niečo padlo náhodou do oka.